Keď tak sa tu pekne máme. Ja som nedávno dostal krásnu báseň. Ja vám ju prečítam. V Košice by som neprečítal, lebo by je malo kto rozumel. Ale tu je, verím, že budete rozumieť. Je tu veľa žien a je to o ženách. Ja som z Michalovec, takže ja viem zeplínsky, ale toto je, myslím, že šareština. Takže trošku iná. Niektoré veci mi tam nesedia, ako na môj dialekt, ale dúfam, že to prečítam dobre. Volá sa Robota a autorka je Viera Ferejčáková. Možno je tu? Nie je tu. Od Božého rana po chyžiše krúcim, tu prach utrem, žehlím i do pračky rúcim. Už dáco richtujem fajne na žedzenie i koláč upečem tak na zakušenie. Graciskoch zašpúlno, treba ich už zriadziť, kvitky na oblaku tyž treba obriadziť. A keď kvitky štílim, tá obrak umiem, kusom počet zela, granadír richtujem. Prešla som do spálny, na jakoho frasa? Treba cachy preblesť, zaš robota fasa. Tá už som oddychla, takoj rádbať treba, ženy, co sú doma, majú ísť do neba. Cachy na krochmalic, na balkón povyšac, cesto vytisnuté, treba šemi rušac. Koláče še peču, sebe pokurujem, kúpnem na ľadničku a už bastegujem. Pavučina vyši, i to tu už smítam, po verchu ľadničky ja už zrentulitam. Podlahy umývam, stáhnem už i chodby, všadzi horúčava, chrybe celý mokrý. Ešte dobré, ľudze, že v bytovke bývam, bo inakši vonku robotu nestíham. Poraží z robotu, či vonka, či dnuka, všadzi deše kúknem, všadzi na mne kúka. Ta ja s ňuvi džubem, dobré moje ľudze, zrúcim okuláre, všadzi čisto buzlím. Bo pejc diotrie vyza furt robotu. Od Hneška ich nosím už len na sobotu. Perfektná básnička.